Vítajte, sme veľmi radi, že ste si za svoj mozgový tréning podvečerný vybrali opäť reláciu Duel. Aj dnes v nej uvidíte, vy, ktorí nás pravidelne sledujete, Jakuba Spiešťan. Jakub má na svojom konte už aj tričko, to znamená, vyhral 5-krát v našej relácii. O malú chvíľu vám predstavím aj jeho súpera. Držte palce, štartujeme prvé súťažné kolo. Z tých 50 otázok, ktoré máme pre vás pripravených, hneď prvých 20 padne za obeť prvému súťažnému kolu. A ak budete správne odpovedať na všetkých 10 svojich do jednej minúty, 100 eurové bankovky sú bonusom prvého súťažného kola za každú správnu odpoveď, inak 30 eur. Peter, držím palce, vaše prvé kolo. Je slovo žrút synonymom pahltníka? Áno. Správne. Pipa je žaba alebo korytnačka? P-I-P-A s mäkkým I. Žaba. Áno, výborne. Magicko-náboženský kult sa volá V... Viera. Magicko-náboženský kult je V. Veľké V. Neviem. Voodoo. Dubnium je chemický... Čo? Dubnium. Prvok. Áno, je to chemický prvok. Stolička z ohybného dreva sa volá To. Tonetka. Áno. Hrdina amerických science fiction filmov je T. Veľké T. Hrdina amerických science fiction filmov. T. Neviem. Terminátor. Hanna Zelinová je autorkou trilógie Alžbetín. Dvor. Áno. Ktorá korenina má rovnaký názov ako vrch nízkych Tatier? Ďumbier. Áno. Zimná pretekárska disciplína, ktorá sa skladá z behu na lyžiach a zo streľby z pušky, sa volá? Biatlon. Biatlon, áno. Tam som už začal. Dokončil som otázku, vy ste rýchlo odpovedali, takže uznávame. 210 eur na vašom konte, pekná rozcvička. 7 správnych odpovedí na konte Petra a rovnako 10 otázok aj pre Jakuba, súťažiaceho číslo 2. Tu sú. Samček husy zdrobnenie je... Gunárik. Áno, výborne. Éter je prchavá kvapalina používaná pri na... Pri čom? Pri na... Éter. No, používa sa pri na... Neviem. Narkóze. Áno. Narkóze. Frndolína je v slovníku synonymom slova pa... Paradnica. Áno, paradnica. Terčovec je ryba alebo rastlina? Ryba. Áno. Posledný člen štafety sa volá finish. Finishman. Áno, finishman. Hovorí sa, keď sa pije na ex, pije sa do... Dna. Do dna, áno. Montevideo je hlavné mesto Paragvaja alebo Uruguaja? Uruguaj je správna odpoveď. Dlhšie a hrubšie ženské nohavičky voláme bo... Volajú sa... Bo... Bombardiaky. Bombardiaky, áno. Verndlovka je vojenská čo? Verndlovka. Čapica? Puška. Vojenská puška. 210 eur. Aj na konte súťažiaceho číslo 2, Jakuba. Takže je to vyrovnané po prvom kole. 210, 210. Predstavíme si vás, Peter, súťažiaci číslo 1. Odkiaľ ste prišli? Z Banskej Bystrice. Čo robíte? No už jeden mesiac som v penzii, takže... A čomu ste sa venovali? Ja som podnikal a posledné roky som sa venoval opatrovaniu. Mám ťažko postihnutého syna, tak som sa ujal a opatroval som ho. Ako zvyknete vy sám oddychovať najčastejšie? Lebo človek si musí oddychnúť. Bicykel, tenis. Určite aj pri takejto veľmi osožnej činnosti. Bicykel a tenis. Áno. Tam si oddychnete. Peter je súťažiaci číslo 1, krátke predstavenie máme za sebou. Jakub, súťažiaci číslo 2, je Spiešťan, štátny zamestnanec, venuje sa rôznym činnostiam, aj charite, aj tomu bicyklovaniu napríklad. Ano. Aké dlhé robíte tie cyklistické výlety? Tak, také obvykle s kamarátom sú také, že po práci tak do Nového mesta a naspäť, čo je teda nejako do 40 kilometrov. Ale tak dajú sa aj dlhšie, len to už na to je teraz momentálne už v zime. Jasné, svetlo. Ale tak v zime zase... A chodívate aj na preteky? No, to vôbec nie. Maximálne, keď je okolo Slovenska cez mesto, tak samozrejme, že prídem sa pozrieť, však to preletí za pár sekúnd. Áno. Ale iba rekreačne. Dobre. Jakub, súťažiace číslo 2. Páni, ideme hrať. Druhé súťažné kolo.
Druhá časť duelu s 10 témami. Témy si vyberáte sami pre seba. Pri každej téme sú dve otázky. Vkladať môžete 20, 40, 60, 80 a 100 eur. Odpovedať na superovú otázku, keď sa pomýli, keď neodpovie rovnako, môžete, nemusíte. Témy sú takéto. Čo je to? Futbalové prestupy, sfilmované knihy, moria, slovenské múzeá a galérie, dievča v názve piesne, gastronómia, smrť slávnych, z hudobnej teórie a slova stromy A. A začíname, Peter, s témou... Sfilmované knihy. Sfilmované knihy. Za koľko? Za 80. V roku 2023 zomrel americký spisovateľ Cormac McCarthy, autor románu Táto krajina nie je pre S, doplňte. Jeho filmová verzia získala v roku 2008 4 Oscarov. Nie Roman. Je pre starých. Táto krajina nie je pre starých. Áno, je správna odpoveď. Oscar za najlepší film. Je to tak. 290, 210. Jakub, ktorou témou začnete vy v druhom kole? Moria za 80. Moria. Ktoré dve krajiny ležia zároveň pri Stredozemnom aj pri Červenom mori? Egypt a Izrael. Egypt a Izrael je správna odpoveď. Áno, Izrael, niekoľko kilometrová hranica, ale rovnako leží pri Červenom mori v Akabskom zálive. 290, 290. Peter? Tak dokončíme tie sfilmované knihy. Za koľko? Za 80. Dojímavo nežný príbeh o trvalej sile lásky od spisovateľa Nicholasa Sparksa, ktorý bol v roku 2004 aj úspešne sfilmovaný, sa volá Zápisník jednej lásky. Zápisník jednej lásky je odpoveď správna, výborne. 370, 290. Jakub? Moria za 100. Moria za 100. Norsko na severozápade obmýva Norské more. Pri ktorom mori leží Norsko na severe? Barentsovo more. Barentsovo more. Je správna odpoveď, výborne. Na juhu Severné more, na západe obmýva brehy Norska. Norské more a na severe je to Barentsovo more. 390, 370. Barentsovo, áno. Peter? Dajme smrť slávnych. Za koľko? Za 80. Ktorý slávny Nór zahynul pri záchrannej misii pátrajúcej po vzducholodi Italia? Peter? Bol to Amundsen. Presne tak, Roald Amundsen je správna odpoveď. Prvý človek na južnom pole. 390, 450. Jakub? Vaša ďalšia téma. Smrť slávnych za 80. Ktorý slávny anglický spevák, skladateľ a hudobný producent zomrel 25. decembra 2016 vo veku 53 rokov? Neviem. Na Vianoce 2016, Peter? Mimo súťaž by som povedal, že Freddie Mercury. George Michael. George Michael zomrel na Vianoce v roku 2016. Áno, to, tu je tento charizmatický, vynikajúci spevák, George Michael. 450, 310, Peter? Témy sú takéto, vaša je? Dám si dievča v názve piesne. Za koľko? Za 80. O dievčati z ktorej ázijskej krajiny spieva David Bowie v hite z roku 1983? Myslím, že to bola China Girl, čiže z Číny. Čína! Je správna odpoveď. A už tu je dôkaz. Dosť starý na to, aby som to vedel. China Girl, áno, je to tak. Takže správna odpoveď 530, 310... Jakub, nech sa páči, vyberajte si tento raz vy. Slovenské múzea a galérie za 80. Múzeum praveku Slovenska môžete navštíviť v mestečku B, doplňte, ktoré je považované za najvzácnejšiu lokalitu sídla neandertalského pračloveka na Slovensku.
spojná? Peter? Nebudem odpovedať. Je tam aj krásny zámok. Bojnice. Bojnice. Áno, v Bojniciach. No, prví ľudia, neandertálci, sa tu usadili v období štvrtohôr pred približne 100 000 rokmi. V Bojniciach. 230-530. A sú tam veľmi významné nálezy. Peter? Tak, skúsime to, dievča, v názve piesne. Za koľko? Tie za 80. V roku 2023 zomrela bývalá televízna moderátorka a príležitostná herečka Zuzana Neubauerová, ktorej spevák Karol Duchoň venoval pieseň Dievča z... Budmeríc. Budmeríc. Je správna odpoveď a tu je dôkaz. Krásne dievča z Budmeríc, ožíva, keď som s ňou sám. Je to tak, áno. Dievča z Budmeríc, aj keď rodáčka z Michaloviec, moderovala mimochodom aj kvíz 10 stupňov ku zlatej. 610 má Peter, Jakub 230. Jakub? Skúsime opäť Slovenské múzeum a galérie za 100. Ako sa volá a kde sa nachádza galéria, ktorú vidíte pred sebou na fotografii? Je to galéria Ľudovita Fúlu v Ružomberku. Je to tak, ako hovoríte. Galéria Ľudovita Fúlu v Ružomberku. Ľudovít Fula, rodák z Ružomberka, slovenský maliar, grafik, ilustrátor. 610, 330. Peter? No, skúsim tú gastronómiu. Za koľko? Za 80. Zapečené plody ktorej úžitkovej rastliny sú základom tradičného jedla Severného Macedónska s názvom Tauče Grauče? Paradajok. Paradajka nie je správna odpoveď. Ako budete odpovedať? Fazuľa. Fazuľa. Veľmi obľúbené, rozšírené po celom Balkáne. Jednoduché a lacné jedlo. Tu je dôkaz. Je tam fazuľa. Aj keď pre nás sú zaujímavé ešte tie klobásy, takže. 330, 530. Dochucovadlo. Jakub. Áno. Slová stromy A za 80. Český rozprávkový princ Tarabas. Tarabas. Nie je správna odpoveď, Peter? Bajaja. Bajaja. Áno, princ Bajaja. 250, 610. Peter? Ďalšia vaša téma. Z týchto piatich. Tak skúsim ešte raz tú gastronómiu. Za koľko? Za 40. Ako sa volá jedlo, ktoré je považované za národné jedlo jednej európskej krajiny? Nie je podávané hotové, ale všetky suroviny sa pripravia na stôl ešte surové. Švajčiarske jedlo je to. Jakub? Ja radšej nebudem. Švajčiarske. F? Fondy. A je to tak, ako hovoríte, švajčiarske národné jedlo. Takže 40 odpočítaných tento raz, ale máte 570, Jakub 250, Jakub, ste na ťahu, vyberajte. Slová stromy A za 80. Ešte raz slová stromy A. Parený balkánsky syr. Peter? Nebudem odpovedať. Kaškaval. Nepočuli ste? Nepočuli. Ako to mám uvedené, v Albánsku, Bulharsku, Kosove, Severnom Macedónsku, Rumunsku a Srbsku sa tento výraz často používa aj na označenie všeobecne žltých syrov. Kaškaval. Veľmi obľúbený v týchto krajinách. 170, 570. Peter? Čo je to? Futbalové prestupy? Futbalové alebo z hudobnej teórie? Futbalové prestupy skúsime. Za koľko? Za 40. Z ktorého klubu prestúpil v lete v roku 2023 do Realu Madrid anglický 20-ročný futbalista Jude Bellingham a stal sa jeho veľkou posilou? Z ktorého klubu? Že by Chelsea? Nie je to správna odpoveď, Jakub? Z Dortmundu. Z Borussie Dortmund. Mimochodom získal prednedávnom aj ocenenie Golden Boy pre najlepšieho hráča do 21 rokov, európskeho hráča. 170, 530, Jakub.
Čo je to za 80? Čo je to glykémia? Glykémia, to je cukor v krvi. Áno, cukor, alebo hladina cukru v krvi. Je to tak, áno, znížená, zvýšená glykémia. Hladina cukru v krvi. 250, 530. Peter? Tak. Ja si dám, čo je to za 40. Čo je to? Mačina. To je povlak na stojatej vode. Nie je to správna odpoveď, Jakub? Skúsim, to je no, taký malý vzraz niečo medzi kríkmi a stromami, čo rastie v stredom mori. Nie, je to kus trávnika aj s vrstvou zeme. Aha, alebo povrchová vrstva lúčnych a pasienkových pôd. Mačina. Jakub 210, Peter 490. Jakub, nech sa páči. Vyberajte. Futbalové prestupy alebo z hudobnej teórie? Z hudobnej teórie za 60. Ako sa nazýva najmenší interval dvoch susedných tónov v stupnici? Štvrttón? Poltón. Poltón je posledné, čo ste povedali. A je to správna odpoveď, áno. 270, 490. Peter? Prestupy. Futbalové prestupy radšej ako z hudobnej teórie, dobre. Z ktorého klubu prestúpil... Za koľko? Za 40. Dobre. Z ktorého klubu prestúpil v lete v roku 2023 do FC Barcelona kapitán nemeckej futbalovej reprezentácie Ilkay Gundogan? Manchester City. Manchester City. Je správna odpoveď, áno. Turci ho čítajú aj Gundogan. Ale Ilkay určite, obaja. 270, 530. Vynikajúci futbalista. Prestúpil do FC Barcelona z Manchesteru City. Posledná téma, posledná otázka v druhom kole. Pre Jakuba za? Za 60. Za 60 z hudobnej teórie. Ako sa nazýva rýchle opakovanie jedného tónu alebo rýchle striedanie dvoch tónov? Kadencia. Kadencia. Nie je správna odpoveď, Peter? Nebudem odpovedať. My gitaristi, ale nie. Gitaristi, ktorých ja počúvam, tomu hovoria tremolo. Často. Ale nie len gitaristi. No. Časté opakovanie jedného tónu alebo rýchle striedanie je tremolo. Takto hráte po dvoch kolách. Peter 530 eur, Jakub zatiaľ 210 eur. Krásny duel, len si to tak držte aj naďalej. A lepšie v treťom kole. Štartujeme o chvíľu. V tretej časti na vás čaká 10 tém. Vyberáte si tie témy jeden pre druhého a vkladať môžete jednu z 10 súm. Ideme na to. Tretie súťažné kolo a 10 tém. Slovenská akadémia vied. Plody, divadelné hry, koľko nôh, nežná revolúcia, chránené krajinné oblasti, hľadajte oko, na ceste k samostatnosti, anglické skratky a družice, sondy a orbitálne stanice. Peter, vyberajte pre Jakuba. Plody. Plody. Za 60. Čo je plodom pagaštanu konského? Gaštan. Volá sa to? Ten plod sa volá tobolka. Aha. Ten plod sa volá tobolka. A pozor, je jemne jedovatý. Tu vidíme aj plody pagaštana konského. Majú veľkú blečiu škvrnu a nie sú zahrotené. 150, 530. Peter čaká. Jakub, vyberajte prvú tému v treťom kole pre svojho súpera. Koľko nôh? Koľko nôh? Za 60. Koľko nôh má kahau? Dve. Dve. Je správna odpoveď. A tu je dôkaz. Také necudná póza. Ale vidíme tam. Kahau nosatý patrí medzi primáty. Má dve nohy. 150, 590. Peter? Vyberajte. Slovenská akadémia vied. Za 150. V Ivánke pri Dunaji sa nachádza Ústav biochémie a genetiky. Doplňte Slovenskej akadémie vied. Genetiky človeka.
Práve že nie človeka, ale genetiky živočíchov. Genetiky živočíchov. Ústav vznikol v roku 1990 osamostatnením detašovaného pracoviska Ústavu fyziológie hospodárskych zvierat Slovenskej akadémie vied v Košiciach. Ústav biochemie a genetiky živočíchov. 0590 Jakub, vyberajte. Peter čaká na svoju ďalšiu tému. Divadelné hry. 250. Henrik Ibsen napísal divadelnú hru Nepriateľ... Nepriateľ národa. Nepriateľ národa. Nie je správna odpoveď. Volá sa to Nepriateľ ľudu. Ľudu. Áno, Nepriateľ ľudu. Z rovnomenej divadelnej hry najslávnejšieho norského dramatika vychádza aj filmová adaptácia. Steve McQueen si tam zahral hlavnú úlohu. Niekde som to videl aj v tejto verzii. Možno český názov, ale... Na plakáte som videl Nepriateľ ľudu. No, záleží, to... ako to preložil ten dotyčný, čo to. To je slovenský názov. 340-0, Peter? 'Na ceste k samostatnosti. 350. Od ktorého štátu sa v roku 1965 oddelila Singapurská republika? Dúfam, že od Malajzie. Dúfate správne. Malajzia je správna odpoveď. 350-340. Jakub? Družice sondy a orbitálne stanice. 100. Akým negatívnym spôsobom sa prejavuje prototyp satelitu Blue Walker 3 od spoločnosti AST Space Mobile po tom, ako sa dostal v roku 2022 na obežnú dráhu? Že jeho dráha, jeho letu je nestabilná. Nie je to správna odpoveď. Stal sa najjasnejším objektom na oblohe. Prekonal dokonca aj polárku a úplne dosť nebezpečné to bude vtedy, keď sa dostane na obežnú dráhu 90 podobných satelitov, čo sa aj plánuje. 240-350. Peter, vyberajte. Jakub čaká. 'Chránené krajinné oblasti. Môžem vidieť stav? Nech sa páči. 250. Na juhovýchodnom Slovensku sa nachádza chránená krajinná oblasť L. Latorica. Latorica je správna odpoveď. 600-240. Otočil sa nám stav v prospech Jakuba tentoraz. Má 600 eur, Peter zatiaľ 240 a Peter bude teraz odpovedať na otázku s témou. Pozor, predposledná. Otázka predposledná. Anglické skratky. Tak neni na čo čaká. 350. Ktoré dve anglické slová sa skrývajú za skratkou AI? Podľa Collinsovho slovníka sa skratka AI stala slovom roka 2023 v Spojenom kráľovstve. Je to umelá inteligencia. Anglické slova? Anglicky je... Affinity Intelligence? Artificial. Artificial Intelligence. Artificial Intelligence. Čiže umelá inteligencia. Minus 110, 600. Peter, posledný váš výber. Nežná revolúcia. Nežná revolúcia, Jakub. Za 100. Aké pomenovanie dostala Československá federálna vláda, ktorá bola vymenovaná 10. decembra 1989? Vláda kompromisu. Vláda, Peter by vedel? Národnej jednoty. Nie, národného porozumenia. Vláda národného porozumenia. 500 minus 110. Jakub už nemusí vyberať. Zostala posledná téma v treťom kole. Hľadajte oko, Peter. Za 350. Za 350. Generácia. Neviem. Jedna generácia alebo jedno... Pokolenie. Pokolenie, áno. Takto ste hrali, páni.
Peter, minus 460 eur. Dlho sa držal na veľmi vysokej sume. Nakoniec 15 správnych, 11 nesprávnych. A Jakub, 500 eur, 14 správnych, 12 nesprávnych. Peter, ďakujeme veľmi pekne za účasť v hre. Nech sa vám darí, všetko ďakujem. Dobre. A s Jakubom ideme k bankomatu. Vždy sa oplatí videliť. Aj keby ste dali takúto vstupenku, maličku, čo je najnižšia vstupenka v dueli, aj tak sa môže stať, že v ďalšej časti vyhráte možno, že aj 1000 eur. Aj sa tak stalo v niektorom z duelov. No a tento raz si Jakub vyberá 500 eur. 2023 vstup. Je to tam. A keď mi dáte 250... Dám. Tak vás rád uvidím a privítam pri ďalšom dueli. Jakub teda vyhral 6 krát našej relácii, vyhrá aj 7 krát, vráti sa mu táto vstupenka. To sa dozviete, ak si nás zapnete v pravidelnom čase. Želáme pekný podvečer, dovidenia.